vás zdravím tohoto videa a toto video je, že vám ukážem moju takzvanú tvorbu s náramkami. Je to teoreticky aj prakticky dosť nezvyčajné video, ja viem, ale snad nevadí. No v tomto videu vám vlastne ukážem, že aké náramky vyrábam. Budú to náramky z minerálov a aj z klasických korálkov. Tak nebudem to ďalej rozkecavať a môžeme ísť hneď na to. Takže v prvom rade vám ukážem náramky z minerálov. Takže toto boli všetky náramky, ktoré vlastne vyrábam z minerálov, ale v podstate môžem spraviť aj nejaký náramok na objednávku, ale len z tých korálkov, ktoré mám doma. Čiže tieto všetky náramky sú vlastne na predaj. Tak ak by niekto mal záujem, tak mi môže dať kľudne vedieť. A teraz idem na tie minerálové korálky. Takže to boli všetky moje korálky z minerálov. Samozrejme viem spraviť aj nejaký partnerský náramok s menom alebo tak. Ukážem vám názornú ukážku. Ale tento náramok je v podstate vytvorený z klasických korálkov a minerálové má len tieto dva. A použila som minerál Angelit. Je vám určite hrozne známy. No, najčastejšie tvorím akože mixy z minerálov. Napríklad citrín s praskaným kryštálom, ako je tento. Lebo niektoré sú aj samotné, ako napríklad tento ametist. Takže tak, a pri kúpe vždycky uložím náramok do nejakej taštičky.
týka cien, tak ceny náramkov sú ozaj rôzne. Všetko vlastne závisí od toho, že aký minerál si vyberiete. No približne moje ceny minerálov sa pohybujú od 4 do 10 eur. A samozrejme náramok, ktorý si vyberiete, vám viem aj prerobiť. Akože viem tam pridať iné minerály, viem ho skrátiť alebo zväčšiť. Akurát na vašu ruku. A teraz vám ukážem náramky z klasických korálkov. Taktiež vám ukážem klasické korálky a platí to isté, čo u mineráloch, že robím aj na objednávku, ale len z toho, čo mám vlastne doma. Lebo inak by to vyšlo oveľa drahšie, kebyže to mám odniekaďaľ objednávať. Tak, ideme na to. Teraz vám ukážem rôzne prívesky. Tak to je všetko. Čo sa týka cien, tak ceny klasických náramkov sa pohybujú od 1 do 3 eur. Takže ak by vás náhodou nejaký náramok zaujal alebo čokoľvek iného, tak mi kľudne dajte vedieť. Či už z klasického, alebo z minerálového materiálu. Tak, to je u tohto videa všetko. Tak zatiaľ, ahoj!